Čo sme to urobili zvieratám? Kedy sme sa rozhodli, že z nich spravíme mechanické stroje v našich službách? Nazdávame sa, že naša planéta je obývaná slobodnými zvieratami, ale 80% z nich prežijú celý život uväznené v továrniach. Myslíme si, že zvieratá milujeme, no každoročne ich zabijeme okolo 70 miliárd. So zvieratami už nezaobchádzame ako so živými tvormi, ktoré berieme vážne, ale ako s neosobným zdrojom, ktorý musíme spracovať. Za múrmi priemyselných chovných staníc utrpenie zvierat prekračuje všetky predstaviteľné hranice. Sú mrzačené, natlačené vedľa seba, geneticky menené. Rytmus ich života určuje od narodenia až po smrť len násilie. Chovné zvieratá majú city. Uvedomujú si bolesť, ako aj fyzické a duševné utrpenie. Utrpenie zvierat nie je len náhodná chyba priemyselného chovu. Je to jeho norma. Výsledok kapitalistického ekonomického systému, kde sa potreba zisku uplatňuje na živé stvorenie. Kde hrstka nadnárodných spoločností nanúcuje svoje zákony zvieratám, chovateľom a spotrebiteľom. Pri pohľade na systém si položíme otázku, na čo je a komu slúži. Slúži na zarábanie peňazí. To je všetko. V tomto filme vám neukážeme všetko. Neuvidíte tie najmenej znesiteľné obrazy, zmrzačenia ani smrť. To by nič neprinieslo, len by ste odvrátili zrak. My sa však podujmeme rozlúštiť, ako a prečo vznikol deregulovaný, dehumanizovaný globálny systém, ktorý premenil miliardy zvierat na tovar. Slovenská televízia a rozhlas uvádza dokumentárny film Továreň na zvieratá. Dve chýbajú. 1, 2, 3. Teliatko chce mlieko. To je dobré, že má mlieko. Choď za maličkou, kravička. Stéphanie a Olivier chovajú dobytok vo Vendée. Majú malé stádo, 30 kráv plemena Marešin a okolo 15 prasiatok. Odjak živa som mala veľmi rada zvieratá a pomerne skoro, od 5 rokov, som chcela chovať dobytok. Vždy som hovorievala, že chcem byť farmárka. Naozaj som chcela chovať hospodárske zvieratá. Vždy ma fascinovali. Stéphanie a Olivier chovajú zvieratá tradičným roľníckym spôsobom. Zvieratá sú určené na výrobu mäsa alebo mlieka. Chovajú sa však v malom počte pod holým nebom a v prostredí, ktoré im vyhovuje. Zviera pre mňa nie je produkt. Je to zviera, citlivá bytosť, živá bytosť. Keď hovorím o svojej práci, vždy poviem, že som chovateľka, nie producentka. V tom tkvie celý rozdiel. Cieľom je predávať mäso z našich zvierat, ale mojou úlohou je byť chovateľkou. Nedá sa žiť s tým, že by boli zvieratá celý život zatvorené. Pre dnešný druh chovu je typické práve to, že zvieratá nevidia denné svetlo. To nie je šťastný život. Každé zviera je jedinečné. Každé zviera má svoj charakter. Každé zviera sa vyjadruje po svojom. Sú to samostatní jednotlivci, nie číslo na tovare. Takýto prístup skutočne celkom mení vzťah človeka k dobytku a celej našej profesii. Je to obrovský rozdiel oproti tomu, čo sa robí bežne a čo sme aj my poznali.
Stéphanie a Olivier predtým žili celkom inak. Pracovali v priemyselnom chove zvierat. Vo svete priemyselného násilia. Celé roky každodenne produkovali stovky bravčového dobytka, uzavretého v ohradách. Prečo sme nereagovali skôr? Čo nás brzdilo? Pretože zmena sa dala uskutočniť oveľa skôr. Ovplyvňuje nás to dodnes, hoci už niekoľko rokov veci robíme celkom inak. Ako je možné, že sme tak dlho nereagovali? Stéphanie a Olivier chovali zvieratá tak ako ostatní, pretože za menej ako 2 generácie sa priemyselné poľnohospodárstvo stalo dominantným modelom, ktorý rozdrvil všetky ostatné dovtedajšie systémy. Pod kontrolu prevzal bezprecedentné množstvo zvierat. Takto vyzerá realita priemyselných fariem, ktoré sa presadili po celom svete. Vodorovné a zvislé čiary, plastové a kovové mreže. Už žiadne spojenie s prírodou. Len továrne, ktoré zvieratá vyrábajú. Volám sa Jay Hall a som chovateľ kráv. Chovám dojnice, pár teliat, ale hlavne jalovice na mlieko. Najjednoduchší spôsob, ako vysvetliť, čo robím, je porovnať moju prácu s farmaceutickým alebo iným priemyslom. Chov je rozdelený. My v našej sekcii sa venujeme teliatkám. Celkovo sa staráme asi o 45 000 teliat ročne. To je naša práca. Teliatá sú zvieratá, ktoré bežne žijú v stádach. Celých 10 mesiacov ich vychováva a krmí matka. Ale tu sú okamžite v deň narodenia od matky oddelené. Prečo? Pretože všetko krávské mlieko je vyhradené na predaj. V rovnaký deň im spália rohy. Následne sú umiestnené do týchto plastových boxov s rozlohou 3 štvorcové metre. Bez pohybu trpia osamelosťou a nedostatkom fyzického kontaktu. Organizácia v jednotlivých boxoch zjednodušuje výdaj stravy, liekov a upratovanie. Znižuje teda nároky na pracovnú silu. Je to efektívny systém, ktorý umožňuje úsporu nákladov, veľkopodnikanie a schopnosť produkovať viac. Krmíme ľudí, dávame im jesť. Mlieko a syry sa vyvážajú do iných krajín. Živíme veľa ľudí v Spojených štátoch. Som hrdý na to, že som súčasťou tohto reťazca. Vo veku 6 mesiacov sa teľatá, bíčky, posielajú na bitúnok. Kravy sa postupne stávajú dojnicami. Majú podľa vás teliatka pocity? Poznajú emócie? Vlastne neviem. Teliatka nemajú rady zmenu. Rady opakujú rovnaké veci. Ale emócie? Naozaj neviem, ako mám na túto otázku odpovedať. Utrpenie zvierat nie je súčasťou uvažovania priemyselných chovateľov. Takú otázku si tu nikto nekladie.
No spôsob chovu, ako to robí Jay Hall, sa týka viac ako 80% zvierat, ktoré konzumujeme. Farmy zmenené na továrne sú úplne všade. Vytvorili celkom nový pohľad na krajinu. V Spojených štátoch amerických ich spočítala istá asociácia. Každá bodka predstavuje priemyselnú farmu. A každá priemyselná farma sústreďuje v uzavretých halách tisícky živých zvierat. Chov ošípaných sa dá rozpoznať podľa paralelných budov a obrovských jám na exkrementy. Viac ako 95% ošípaných sa v Spojených štátoch amerických a Európe chová v podobných továrniach. Továrne na dobytok sú výkrmne bez stebla trávy alebo pastvy. Kravy sú krmené kukuricou a sojou. Na hydinových farmách sa chovajú milióny kurčiat, ktoré nikdy neuvidia denné svetlo. Aby bolo možné skonzumovať toľko mäsa, museli sa zvieratá najskôr začať hromadne zabíjať. Veľký bitúnok sa začal koncom 19. storočia v Chicagu. Presne vtedy a tam sa zabíjanie zvierat stalo priemyslom. Zásluhou procesu technickej revolúcie sa pokrokom v mechanizácii stalo možné masové zabíjanie a konzumácie. Priemyselné zabíjanie, samotný zrod priemyselného bitúnku, úzko súvisí s rastúcou komodifikáciou zvierat. Keď na priemyselných bitúnkoch premieňame anonymnú masu zvierat na mäso, už ich nevnímame ako jednotlivcov, ako konkrétne zvieratá, ani ako živé bytosti so schopnosťami, ktoré sa veľmi nelíšia od schopností mačiek a psov, teda zvierat, s ktorými máme blízke vzťahy. Inými slovami, v mase zvierat, ktorá sa premieňa na mäso, sa jednotlivé zviera stratí, stane sa neviditeľným. Týmto mechanizmom sa od zvierat duševne dištancujeme. Zo živých bytostí sa stane len tovar. Tovar. Bezduché, necitlivé veci. Žijúce tvory takto menia svoju povahu a stávajú sa surovinou použiteľnou podľa ľubovôle človeka. Vo Francúzsku sa každý rok zabije na konzumáciu asi 1 miliarda zvierat. Každý deň smerujú na bitúnok 3 milióny živočíchov. Spôsob usmrcovania mení aj podmienky chovu. Málo kto je ochotný hovoriť o každodenných praktikách priemyselného systému. Olivier a Stéphanie si pozostatok bývalého života zachovali v centre svojej farmy. Veľká betónová budova, 5 rokov opustená. V nej kedysi chovali stovky ošípaných. Výhodou bravčového mäsa je veľmi rýchly obrad. Prasnica má priemerne 2,5 vrhu ročne. To predstavuje množstvo mäsa, na základe čoho čísla stúpajú. Násilie prežíva zviera od prvého dňa v pôrodnej sále. Prasnice porodia a krmia prasiatka v nízkych pôrodných klietkach.
Nedá sa povedať, že zviera sa na betóne medzi mrežami cíti dobre. Prasiatka sa zvyknú schovávať v slame, no tu sa nemajú do čoho schovať. Prasnice sme držali tu v týchto klietkach. Tu sa dali zablokovať a šírka sa dala upraviť v závislosti od veľkosti prasnice. V klietke bola 3 týždne. Tu sme jej dávali múku a trochu vody. Ošípané sú vodne v noci bez pohybu a nemôžu sa ani len otočiť. Klietky majú zamedziť utlačeniu mláďat matkou. Nejde o žiadny blahobyt prasiatok, ale o záchranu čo najväčšieho množstva produktov. Po niekoľkých týždňoch sa prasnice vrátia k inseminácii a prasiatka putujú do koterca vo výkrmni. Okno je teraz otvorené, ale predtým ukážem vám to. Prúdilo svetlo len tadiaľto. V miestnosti to vyzeralo takto. Celú noc, celý deň. Klasická výkrmňa je 6 kotercov po 26 ošípaných. Tie sú permanentne v tme až na chvíle, keď rozsvietime svetlo, aby sme sa pozreli, či je všetko v poriadku, či všetky žijú. Potom sa svetlo zhasne a zasa sa uvidíme až na druhý deň. Chov sa pohybuje od 3 do 400 ošípaných a každé zviera si vyžaduje rovnaké úkony. Je to doslova práca na montážnej linke. Máme stroje, vozíky. Spomínané úkony sú v skutočnosti mrzačenie. Vykonáva sa v 95% chovov ošípaných. Natlačené, stresované ošípané sa totiž navzájom napádajú a hryzú. Preto sa im pri narodení obrúsia zuby a odrežú chvosty. Zvrhlosť systému, ktorý medzi zvieratami vytvára násilie. A namiesto nápravy chyby volí človek mrzačenie. Namiesto toho, aby sme si pri probléme povedali, že zmeníme podmienky chovu, podložíme im slamu alebo ich pustíme na čerstvý vzduch, my radšej zmeníme prasa. Je to vraj kvôli prevencii, no v skutočnosti je potrebné zmeniť systém chovu. Nie len orezať zviera tak, aby zapadlo do systému. Pre zlepšenie chuti mesa Stefany s Olivierom, ako všetci chovatelia, svoje ošípané aj kastrovali. Takže len dokola kastrujete a stane sa to také mechanické, že vám ani neprekáža, keď zrazu z prasiatka začnú vychádzať črevá. Je jasné, že je odsúdené na smrť. Tak ho prosto zabijete a pokračujete ďalej. Mechanická záležitosť. Vlastne sa tomu vôbec nevenujete. Skrátka sa len stala chyba. Dovidenia, ide sa ďalej. Presne ako s vecami. Keď už niečo nepotrebujeme, vyhodíme to do koša. Presne to robíme s prasiatkami. Jednoducho ich vyhodíme do smetí, rovnako ako plast. Vyrábame, zahadzujeme. Dookola. Keď sa obzriem späť, hovorím si, ako som to len mohol robiť. V čase, keď ste v tom ponorení, necítite nič. Ale s odstupom, keď na to myslím, viem, že to nie je v poriadku. Človeka to poznamená. Zanechá to stopy. Niekedy sa mi to vracia. Naozaj sme dovolili, aby sa z chovu stala takáto strašná vec. Dobré, kravičky. Ide sa. Daj mi ruku. Ideme. Pekne za nami. Rita, poď, krásavica. Ide sa.
Musíme ísť. Pekne rovno. Bien ma Patricia, bien ma belle. A čo my, spotrebitelia? Rozhodli sme sa tento masakér ignorovať? Živočíšne produkty jeme každý deň a málo kedy si uvedomujeme utrpenie, ktoré naša konzumácia spôsobuje. Vyvinuli sme si prostriedky na obranu. Náš mozog zaviedol mechanizmus popierania. Mäsový priemysel má z toho veľký úžitok. Čo robíte vy, vaši priatelia a rodina ako jednotlivci a spotrebitelia? Roman Espinoza je výskumník v oblasti experimentálnej ekonómie. Špecialista na podmienky zvierat odhaľuje paradoxy konzumácie študentom obchodnej školy v Dijone. Začnem 2 rýchlymi otázkami. Prvá, kto z vás má rád zvieratá? Kto sa stará o dobré životné podmienky zvierat, alebo to považuje za dôležité? Dobre, veľmi veľa z vás. A teraz sa opýtam, kto aspoň raz alebo niekoľkokrát do týždňa jedáva mäso. Takmer všetci. Ďakujem. Toto niektorí výskumníci nazývajú paradox mäsa. Prečo sa staráme o zvieratá a na druhej strane prečo ich toľko jeme? Neviem, či ste už niekedy počuli o termíne kognitívna dizonancia. Hovorí vám to niečo? Napríklad nás baví niečo robiť a zároveň si dobre uvedomujeme, že je to zlé. Preto sa radšej pokúšam nahovoriť si, že to nie je až také zlé. Preto v momente, ako sa k danej téme objavia informácie, urobím všetko preto, aby som sa na to nepozeral. Neklikám na videá, zmením kanál a podobne. Nie sme však jediní, kto je zodpovedný za mechanizmus popierania. Mäsový priemysel ukrýva zvieratá chované v priemyselných farmách mimo dohľadu bežného človeka. Ako som spomínal, od hospodárskych zvierat sme celkom odrezaní. Preto sme aj zbavení emocionálnej empatie. Keď vidíte, že sa zle zaobchádza s obsom, okamžite cítite veľmi silnú empatiu, pretože to vidíte. Ale utrpenie zvierat, ktoré človek chová intenzívnym priemyselným chovom, je niečo, čo nevidíme. Mäsový priemysel na jednej strane každodenne zneviditeľňuje utrpenie zvierat. Na druhej strane nám však okrem toho aj rozpráva krásnu bájku s jej najúčinnejším nástrojom reklamou. Počuli ste už o koncepte samovraždy potravín? Zvieratá v reklame sedia v krčme a šťastne sa podieľajú na konzumácii. Samovražedná potravina. Zviera, ktoré je šťastné, že sa dobrovoľne obetuje. Samovražda potravín je marketingová technika využívaná v reklame, ktorá zvieratá znázorňuje ako šťastné a veselé. Sú šťastné, že sa idú dať zjesť, teda dať sa zabiť, aby ich človek zjedol. Existujú reklamy s tancujúcimi zvieratami, hlavne s hydinou. Sliepky tancujú a tešia sa, že skončia v našich žalúdkoch. Veselé zvieratká. A navyše vždy chované pod holým nebom. Reklama klame. Hrá na našu nostalgickú predstavivosť a spomienku niektorých na tradičné hospodárenie. To v našej hlave navodzuje predstavu súhlasu zvieraťa. Aj to znižuje spotrebiteľovú psychickú záťaž. Povie si, že so zvieratami sa zaobchádza dobre, sú šťastné a to sa mi páči. V konečnom dôsledku akoby vyhrával každý. Mäsový a mliečny priemysel živí príbeh, ktorý kedysi existoval a čiastočne existuje. Ale my sami chceme tento príbeh dokola počúvať, presviečať sa, že pokračujeme v našich starých zvykoch. Nie je to len niečo, čo sa nám vnucuje. My to zároveň vítame. V našom svedomí robíme opatrenia, aby sme i naďalej mohli masovo jesť zvieratá. Presviečame sa o príbehu starých mám a roľníckeho poľnohospodárstva, ktoré však za menej ako 2 generácie takmer vymyslo.
Je po druhej svetovej vojne. Európa zažíva hlad a nedostatok. Uprostred všeobecného nadšenia sa začína poľnohospodárska revolúcia. Nútená industrializácia pohlcuje obrábané polia a dobytok. Je to prvá automatizovaná výrobňa bravčového dobytka vo Francúzsku? Áno, s americkou licenciou. Ako funguje? Automaticky. Vo Francúzsku sa v 60. a 70. rokoch plánovane zaviedla industrializácia chovu dobytka. Na tú dobu sa vnímala ako veľmi moderná, revolučná a efektívna. Zvieratá sa začali chovať zatvorené a veľmi nahusto, bez svetla. Na meter štvorcový viacero jedincov. Podpora systému bola politickou voľbou. Nebrali sa do úvahy náklady na životné prostredie, na zdravie, na zvieratá. Myslíte si, že nový spôsob chovu presvedčí tradičných chovateľov? Som o tom presvedčený. S podporou verejných inštitúcií sa priemyselné farmy množili. Za necelých 50 rokov zanikli 2/3 malých hospodárstiev a počet zvierat chovaných v zajatí priam explodoval. Priemyselným systémom vyrábame autá, topánky, čokoľvek. Sú to vedci, nemajú cit, nemyslia. A presne to sme napokon spravili aj so zvieratami. Sliepky používame ako stroj, ako nový motor, ktorý spotrebuje menej ako motor, ktorý sme používali doteraz. Násilie bolo už len v tom, že zvieratá sa začali vnímať ako veci. Že boli naplno začlenené do procesu industrializácie. Živočíšny priemysel rozširuje múry, mreže a klietky úplne všade. V Anglicku, Španielsku, Nemecku a Taliansku všade vyrastajú identické budovy a ich počet neprestáva stúpať. Chov v uzavretých staniciach bez kontaktu s pôdou je hlavnou príčinou utrpenia zvierat. Živočíšna výroba sa stala hospodárskym odvetvím ako každé iné. 80% celosvetového trhu s mäsom dnes ovládajú 4 giganti. Brazílska spoločnosť JBS, severoamerické spoločnosti Tyson a Cargill a čínska spoločnosť VH. Tieto skupiny prevzali nad chovateľmi moc veľmi jednoduchou metódou. Vlastnia hospodárske zvieratá, ale nie len to. Vlastnia aj potraviny na krmenie zvierat, lieky a dokonca aj bytunky. Všetko, čo chovatelia v priemyselnom systéme potrebujú. Tieto spoločnosti poskytujú všetky poľnohospodárske vstupy. Napríklad v prípade hydiny vám poskytnú kuriatka, krmivo, povedia vám, ako krmiť a akú presnú hmotnosť dosiahnuť. Už nie ste poľnohospodár, ste konateľ, riadite zmluvy s firmami. Ide o celý súbor špecializácií, ktoré sa živia týmto odvetvím. Počnúť s bankami, veľkovýrobcami krmiva pre dobytok, výrobcami liekov, stavebným priemyslom. Všetci sa na tom obohacujú, no hlavne nech sa systém uchová, nech sa nič nemení. Všetci, ktorí sa na mašinérii podieľajú, nesmú z kola von. Chovatelia sú závislí od veľkých spoločností, ktoré im dodávajú všetko. Tlačia ich do veľkopodnikania a do ešte priemyselnejších foriem chovu. Kvôli tomu sa zadlžujú, opúšťajú domovy, strácajú moc rozhodovať sami o sebe. To je pekelný kruh priemyselného chovu. Stéphanie a Olivier sa podobne ako mnohí iní ocitli v pasci tohto neľudského systému. Olivier chcel koncom 70. rokov zmodernizovať farmu svojho otca. Práve vtedy končil strednú poľnohospodársku školu. Industrializácia sa všade prezentovala ako pokrok. Učili nás novým technikám, chemikáliám, štruktúrovaným metódam chovu v budovách. Môj otec takéto veci robiť vôbec nevedel.
Vrátil som sa a všetko som spochybnil. Keď máte 20 rokov, myslíte si, že ste lepší ako staršie generácie. Myslím si, že otec si uvedomoval, že sa musíme nejakým spôsobom posunúť. No ešte sme nevedeli, aké to bude mať monštruózne rozmery. Olivier sa veľmi zadlžil, aby postavil túto budovu. Zároveň veľkým skupinám platil aj za krmivo a lieky pre ošípané. Nadnárodné spoločnosti rýchlo bohatli, Olivier rýchlo chudobnel. Jediným riešením, ktoré systém ponúkal, bolo ešte viac expandovať, prijímať viac ošípaných a viac industrializovať. Povedali nám, že ideme do toho. Z 200 prasníc prejdeme na 500. Ale vlastne prečo nie na 1000 alebo rovno na 2000? Len čo sa začnete zadlžovať, ste v pasci. Nemáte na výber. Možno je to silný výraz, ale výstižný. Niekedy sme dosiahli obrat 600 000 eur ročne. To je obrovské číslo. A z toho nám ostalo menej ako nič. Museli sme sa stravovať v charite. V určitej chvíli si teda poviete, niečo nie je v poriadku, nemali sme čo jesť. Zvieratá o tom nič nevedia. Ale pod tým strašným ekonomickým tlakom už nereagujete normálne. Napríklad sa ošípaná zasekne v chodbe a vy si poviete, nemáš sa čo zasekávať, naspäť do klietky, lebo ja takto prichádzam o peniaze. Raz sa tak jedna sviňa nechcela pohnúť, tak som do nej od zúrivosti vrazil skrutkovač. Nechcel som to urobiť, ale môj stav úzkosti a nervozity presiahol najvyššiu hranicu. V roku 2010 im jedna udalosť umožnila rozptýliť hmlu, ktorá ich väznila. Stéphanie bola tehotná s ich prvým dieťaťom. Založiť si rodinu, mať dieťa, bol pre mňa veľký spúšťač. Dieťa by si rýchlo uvedomilo, že prasiatkam ubližujeme, že nie sú šťastné, že to, čo vidí v knihách, ktoré mu večer čítame, my doma nerobíme. Chceme to odovzdať našim deťom? Je to naozaj model, ktorý chceme odovzdávať ďalej? Dvojica sa rozhodla zmeniť životný štýl a produkciu. Boli uväznení medzi dlhmi, právnikmi a bankami a trvalo roky, kým sa im podarilo zo systému vymaniť. Dnes si potravu pre svoje zvieratá dorábajú sami. Vyhýbajú sa hromadným distribučným kanálom a predávajú priamo z farmy. Sú nezávislí, zarábajú lepšie a sú v súlade sami so sebou. Ale ich cesta je zriedkavá. Továrne na zvieratá sa stále presadzujú lepšie. A s genetickým výberom prekonal priemyselný chov ďalšiu hranicu. Dnes je väčšina chovaných zvierat upravená do takej miery, že im vlastné telo spôsobuje neustálu bolesť. Jedinou funkciou zvieraťa je už len vykonávať svoju úlohu v ekonomickom reťazci. To je produkcia mäsa. Rásť, priberať. Naberať na telesnej hmote, znášať vajíčka alebo dávať mlieko. To je primárna perspektíva, ktorá riadi existenciu zvieraťa. V Kalifornii má Steve Maddox 4000 kráv a všetky vyzerajú rovnako. Je to holštajnský dobytok, najbežnejšie plemeno dojníc na svete. Plemeno je vyhľadávané pre veľké vemená a produktivitu. Genetický výber je rozšírená a bežná súčasť priemyselného poľnohospodárstva. Steve Maddox má vlastné laboratórium, nachádzajúce sa uprostred prevádzky. Zamestnanci tu pripravujú embryá.
Spermie od najproduktívnejších bíkov oplodňujú vajíčka najziskovejších kráv. Máte veľa buniek, homogénnejšie delenie. Posledná krava je oveľa lepšia ako predchádzajúca. Steve Maddox používa embryá na krmenie vlastného dobytka a prostredníctvom katalógu ich predáva aj iným hospodárstvam. Na genetike vidíte, koľko môžu kravy vyprodukovať na základe toho, čo im dal Boh ako genetickú výbavu. Veľmi rýchlo sme zistili, že genetiku môžeme zlepšiť výberom bíkov a tým zlepšiť určité vlastnosti kráv. Stala sa z toho posadnutosť, vášeň zdokonaľovať a vytvárať ideálnu dojnicu. Máme kravu, ktorej hovoríme Dorman Jean. Je to krava, ktorú predvádzame po celej Kalifornii a Spojených štátoch amerických. Je modelovou ukážkou toho, čo chceme genetikou dosiahnuť. Je veľmi hranatá, má tenké nohy, aby sa mohla pohybovať po stajni. A všetok tuk, ktorý má na tele, premieňa na potravu, ktorú vytvára. Všetko spotrebuje na tvorbu mlieka. Na základe toho je jedinečná. Denne dáva približne 65 litrov mlieka. 65 litrov mlieka denne. Krava pritom bežne vyprodukuje 4 alebo 5 litrov. Dorman Jean je chudá a jej vemená sú zdeformované. Krýva. Bez asistencie sa nedokáže rozmnožiť. Genetický výber za účelom vytvorenia Formuly 1 v produkcii mlieka vytvára utrpenie. Ich telo sa vyčerpáva. Krývajú, trpia opakovanými infekciami vemena. Z dlhodobého hľadiska sa veľmi často objavujú problémy s neplodnosťou. Často už po 2 teľatách inseminácia nefunguje a kravy sú vyradené. Čo znamená vyradené? Zabité. Často sú zabité vo veku 5 rokov, hoci normálne sa dožívajú 20. Pri genetickom výbere sú dojnice naprogramované tak, aby trpeli. Človek má nad zvieratami zvrchovanú moc. Jasne vidíme, že sa nezmenil len náš vzťah k zvieratám, ktorý ich už vidí iba ako stroje. Zmenili sa samotné zvieratá. Komodifikácia je už vpísaná priamo do ich tiel. Stali sa dizajnovými zvieratami. Sú navrhnuté tak, aby sa optimálne prispôsobili ekonomickému rozvoju. V histórii chovu existuje zviera, ktoré človek premenil najviac. Je to kura. Len za pár desaťročí vznikli plemená hydiny, ktoré so svojimi predkami nemajú nič spoločné. Spočiatku sme naozaj mali zviera, ktoré sme jedli a ktoré znášalo vajíčka. Ale teraz máme špecializované plemená. Tie, ktoré konzumujeme, nazývame brojlery. Okrem toho sú nosnice, ktorých úlohou je zniesť čo najviac vajec a zároveň nebyť priveľké na klietky. Kurčatá, ktoré v Európe jeme každý deň, sú brojlery. Označujú sa ako Ross 308. Sú to rýchlo rastúce kurčatá na produkciu maximálneho množstva mäsa. Rastú až 5-krát rýchlejšie ako hydina v 50. rokoch minulého storočia. Boli geneticky upravené tak, aby rástli čo najrýchlejšie a každý deň čo najviac priberali. Dosahujú enormnú hmotnosť už ako veľmi mladé počas dospievania. Rastú rýchlo a sú také ťažké, že nohy už neunesú váhu tela. Brojlery, uväznené vo vlastnom tele, majú na 42. deň váhu zodpovedajúcu tínedžerovi s hmotnosťou 200 kg. Genetický výber a určenie zvierat má aj iné, neočakávané a hrozné účinky.
Nosnice sa využívajú výlučne na produkciu vajec. Nemajú dostatočne veľké telo a neslúžia na produkciu kuracích prs, ktoré si spotrebitelia často chcú kúpiť. Samce sa preto stali ekonomicky neužitočné. Vajcia znášajú len samice sliepok a preto samce nie sú potrebné. Často sú len celkom nepotrebným vedľajším produktom. Preto sa namiesto chovu kohútiky zabíjajú hneď po narodení. Kapitál diktuje, že treba predísť akýmkoľvek dodatočným nákladom. Preto sa samce po narodení vyraďujú. Kuriatka sa po vykľutí z vajca umiestnia na dopravníkové pásy a potom sa ručne triedia. Samice ostávajú. Samce sa zažíva okamžite rozdrvia v drvičke alebo splinujú, v závislosti od krajiny. Vo Francúzsku sa každý rok zabije 50 miliónov kuriatok. Filozofia produktivizmu ich od dňa, keď sa narodili, definovala ako chybné predmety. Preto sa len tak odhodia. Toto násilie nie je výnimka, ale norma. Ovocie ekonomického systému, v ktorom veda, obchod a štáty ruka v ruke po celé 10 ročia spolupracujú. V Spojených štátoch amerických sa mäsovému priemyslu dokonca niekde podarilo podriadiť zákon svojim záujmom. Je to aj prípad štátu Iowa, popredného producenta bravčového mäsa. Tu v Iowe máme 80 miliónov zvierat. A to len na 3 milióny ľudí. Žije tu teda veľa zvierat. No pozrite sa na vôkol, prechádzame celým vidiekom. A kde sú? Nevidíme ich. Matthew Johnson pracuje pre jedno združenie, ktoré bojuje proti priemyselnému chovu. Kam len oko dovidí, samá monokultúra. Pestuje sa tu soja, kukurica. Všetky plodiny, ktoré vidíte, sú určené na krmenie zvierat. Tu v Iowe je to veľký zdroj hrdosti. Hovoria, že krmia Ameriku a krmia svet. To je síce technicky pravda, ale robia to tým najničivejším, najmenej zdravým a najkrutejším možným spôsobom. V máji 2020 sa kvôli covidu väčšina bytunkov v Iowe zatvorila. Matthew Johnson sa dozvedel, že chovatelia ošípaných sa sami rozhodli zabiť svoje zvieratá v krutých podmienkach. Posvietil si najmä na továreň, ktorú vlastní Iowa Select Farms, najväčší producent bravčového mäsa v štáte. Hľadali systém, ktorý stojí najmenej a preto prijali metódu, ktorá sa vspiera zdravému rozumu. Jednoducho zastavili ventilačné systémy. V halách, kde sa chovajú stovky či skôr tisíce ošípaných, utesnili vetracie otvory, aby cez nich neprechádzal vzduch. A potom vpustili paru alebo horúci vzduch. Po niekoľkých hodinách sa ošípané uvarili zaživa. Zničenie nepredaných zásob dostupnými prostriedkami. Matthew Johnson a jeho združenie sa vtedy rozhodli zverejniť, čo sa na farmách skutočne deje. Na mieste inštalovali kamery. Pozorovali pomalú, bolestivú agóniu ošípaných. Teplota sa postupne zvyšovala. Zle sa cítili asi 8 hodín. Neutíchajúce kvičanie sa nedalo vydržať. Trvalo to viac ako 2 hodiny.
Keď všetko stíchlo, pracovníci sa vrátili s revolvermi a sami skontrolovali, či sú ešte niektoré ošípané pri vedomí. Vypálili posledný výstrel do hlavy. Nie je to len otázka nákladov. Vôbec by nemalo byť možné takýmto spôsobom so zvieratami zaobchádzať. Najmä keď hovoríme o takej bohatej spoločnosti a ľuďoch, ktorí majú všetky príležitosti na svete. Matthew Johnson uverejnil video na internete, hoci si bol dobre vedomý rizík, ktoré podstupuje. Iowa, rovnako ako väčšina poľnohospodárskych štátov, prijala sériu zákonov nazývaných Ag-Gag zákony. Priamo sa zameriavajú na aktivistov whistleblowerov v poľnohospodárskom priemysle a kriminalizujú akýkoľvek pohľad na realitu na farmách. Deň po zverejnení videa mi obsadili hotelovú izbu. Náhle vošli policajti, chytili ma a pritlačili o stenu. Bolo to naozaj násilné. Pretože som vyhlásil vojnu jednej z najmocnejších politických síl v Iowe a jednému z najsilnejších priemyselných odvetví v krajine. Po 24 hodinách v policajnej väzbe bol Matthew Johnson obvinený z neoprávneného vstupu do poľnohospodárskeho subjektu. Keďže ide o chov, hrozí mu trest 2 roky odňatia slobody. Ak by vstúpil do akéhokoľvek iného typu továrne, hrozilo by mu 30 dní zadržania. Práve vysoké tresty týkajúce sa mäsového priemyslu sú hlavným princípom zákonov Ag-Gag. V Iowe ich prijala republikánska guvernérka Kim Reynoldsová v roku 2017. Viac ako 10% potravín našej krajiny vyrábajú hospodári v štáte Iowa. Sme poprednými výrobcami soje, kukurice, vajec a ošípaných. Kim Reynoldsová neustále preukazuje svoju blízkosť k chovným firmám. Najmä spoločnosti Iowa Select Farms. To je firma, ktorá udusila ušípané a vlastní okolo 800 chovných staníc. V politike je dôležitým poskytovateľom financií. Iowa Select Farms zaplatila Kim Reynoldsovej za poslednú predvolebnú kampaň $300,000. Keď sa objavilo video z porážky zvierat, guvernérka sa okamžite postavila na stranu firmy. Na tlačovú konferenciu vyslala svojho štátneho tajomníka pre poľnohospodárstvo, aby spoločnosť obhájil. Pokiaľ ide o aktivity niektorých aktivistov v našom štáte, považujem ich za nechutné. Naši výrobcovia čelia bezprecedentným ťažkostiam v podnikaní a spôsobe života. A potom máte ľudí, ktorí zaútočia na našich farmárov práve vtedy, keď sú na dne. Štát jednoznačne chránil a podporoval doterajší živočíšny priemysel. Podpora o niekoľko dní neskôr vyústila do nového zákona Ag-Gag schválenom parlamentom Iovy. 12 dní po zverejnení nášho videa o zastavení vetrania zákonodárny zbor napísal, schválil a nechal guvernéra podpísať nový zákon Ag-Gag. Prijať zákon je neuveriteľne rýchle. Je to jasná reakcia na naše vyšetrovanie. Nový zákon Ag-Gag špecificky zakazuje umiestňovanie kamier v továrniach na zvieratá pod hrozbou väzenia. Priemysel bude naďalej robiť všetko preto, aby nás umlčal. Ja osobne urobím všetko preto, aby som im priazeň vrátil a presvedčil, že sú to oni, kto robí chyby. Matthew Johnson napriek novému zákonu získal malé víťazstvo. Iowa Select Farms zastavila zabíjanie vypnutím ventilácie a odstúpila aj od svojich právnych krokov.
Tvárou v tvár všemocnému priemyselnému chovu sa ale boj ešte len začal. Dnes sú Stéphanie a Olivier opäť pokojní. Našli svoju cestu, neistú, posiatu nástrahami, no prinajmenšom takú, ktorá uvažuje o zle nastavenom systéme. Verím, že ako prvý krok musíme pochopiť, že náš vzťah k zvieratám nie je samozrejmosť. Nie je to biologická alebo prirodzená nevyhnutnosť, ktorá by sa nám vnúcovala. Je to vzťah, ktorý si naša spoločnosť vybrala. Ak sme si teda tento vzťah vybrali, môžeme ho aj zmeniť. Dnes sme na križovatke. Jasne vidíme, že vzťah zvieraťa a človeka takto pokračovať nemôže. Nehovoríme o probléme, ktorý trvá storočia. Je to problém starý okolo 30 rokov a dá sa zmeniť. Zmena do dnešnej podoby nastala veľmi rýchlo a preto môžeme novú zmenu tiež urobiť rýchlo. Zmena v prvom rade znamená mať odvahu pozrieť sa skutočnosti priamo do tváre. Nie. Kravy, ošípané, sliepky nie sú produkty. Nie sú to priemyselné jednotky. Sú to živé bytosti, ktoré trpia, aby sme ich zjedli. Možno je čas pozrieť si zábery, ktoré sme vám zatiaľ neukázali. Možno je čas čeliť realite. Vyrobila Slovenská televízia a rozhlas 2024.